Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa spolu naličíme tartom, pretože ste ma prehlasovali na Instagrame a chceli ste radšej vidieť tart ako Pat McGrath. Ale samozrejme, ja som tu na to, aby som vám vyhovala, takže poďme sa líčiť tartom. No, takže som si brosovala a Tarte je teda americká značka, ktorá je mainstreamová, ale zároveň je prírodná, vegánska, cruelty free, bez parabenov, minerálnych olejov, ftalátov, umelej parfumácie a bez gluténu, takže celkom zaujímavé, to som vôbec netušila. No a ich najikonickejším produktom je Tarte Shape Tape. Môj zmenil nejakú farbu, vôbec netuším, že čo sa mu stalo. Ale toto sa mi napríklad dialo aj s benefitiackým korektorom. Presne, že na vrchu som ho mala taký tmavší, ako keby išiel do takého ombre efektu, ale to tie pigmenty nejako sa tam zvláštne premiešali. Vôbec netuším, čo sa tam udialo. Ale nevadí, keďže je na mňa aktuálne dosť tmavý, tak ho aj tak asi pravdepodobne nebudeme používať. No, ja som si spravila objednávočku na Tarte. Toto som dostala od dievčat v Sephore a naozaj tu mám plnú kopu produktov, takže majte sa na čo tešiť. Ale teda začnem touto bázou Base Tape, ktorú mi poslala Livia zo značkových výrobkov. Aj tam nájdete Tarte, nielen teda v Sephore, ale aj na značkových výrobkoch. Už každému, čo je lepšie. No a čo sa týka tejto báze, tak je naozaj veľmi príjemná. Tu už mám otestovanú už dlhšie, pretože tu som mala ako prvú. A takisto mi Livia poslala vtedy ten korektor od Tarte, čo je teda ich najikonickejším produktom. A potom ste mi všetky písali, keď som sa vás pýtala, že akou značkou sa mám naličiť, tak strašne veľakrát mi prišlo, že Tarte, vyskúšaj Tarte, ja milujem Tarte. No tak, dneska sme tu s Tarte a ešte poviem v tomto videu aspoň 1000-krát Tarte. No ale teda, bazbu sme mali nanesenú. Ja som hovorila, že ja si túto bazu dokúpim aj vo veľkom, ale teraz som bola v Sephore a normálne ju nemali. Mali len ten marakura. Mali len ten marulový či marakujový olej a ten som nechcela popravde, aj keď Petra ho vychválila a že vraj je veľmi dobrý, ale ja mám strašne veľa olejových primerov, tak som nechcela, že ďalší do zbierky. Takže zatiaľ používam toto, keďže máme Tarte. Ideme to počítať? Koľkokrát som to povedala? Oh my god. Dobre, mám tu na výber, inak toto je líčenie s miniatúrami, som zabudla povedať. Dnes sa líčime miniatúrami. Mám tu len dva celé veľké produkty a to je konkrétne teda ten Shape Tape a ešte tento Powder Foundation. Dobre, a mám tu na výber teda Face Tape a tento Amazonian Clay. Tento ospevovala Petra, takže ten som si objednala iba na základe jej recenzie, pretože ona je tiež suchá pleť a to keď ona povie, že nejaký make-up je dobrý, tak väčšinou sadne aj mne, pretože tiež som suchá pleť. Takže, ale odtieňovo sa mi asi viac bude hodiť tento a vzhľadom na tohto kamoša predpokladám, že Face Tape bude full coverage, tak ako ten korektor. Ale teda nedá mi to a vyskúšame si to na kúsku, že či predsa len sa netrafím tým odtieňom. To mi bude asi svetlé. Aj keď vyskúšame si aj tento na druhú stranu. Tento mi bude lepší. Ten mi pekne splínul s tým krkom. Škoda, pretože som chcela vyskúšať naozaj ten Amazonian. Zmiešam si ich. No nič, idem skúsiť väčšiu plochu tým Amazonianom. Ale to je strašne full coverage. Wow. To je úplná maska. Tam už ani korektor nepotrebujem. Toto sa mi nepáči. To mi nesedí ani farbou, ani konzistenciou vôbec. To ja nemám rada, takéto ílové make-upy. Inak, no, to je práve to, že Tarte veľa produktov obsahuje amazonský íl. Takže aj toto je jeden z toho, aj toto je jeden z tých prípadov. Takže mne takéto ílové veci fakt nesedia. Takže ja pôjdem
do toho face tapu. No a každopádne na tento ste videli recenziu už u Petri a je fakt veľmi vysoké krytie má ten make-up. Takže toto je na mňa už až moc a je to také hutnejšie. Ja mám predsa len radšej také tekutejšie tie make-upy. Takže my sa spolu ideme pozrieť na tento base tape. Či čo to je? Face tape. Celá som zmetila z tých názvov, všetko je tape. Shape tape, face tape, base tape. Nevyznám sa moc v tej značke, takže nič, ideme do tejto varianty. Dobre, odtieň mám 35N Medium Neutral. To je niečo, čo mne sa aj konzistenčne veľmi páči. Takže budem asi spokojná, mám taký pocit. No, toto je ono. Takže čo sa týka tohto používania týchto prírodných ingrediencií v podstate v mainstreamovej kozmetike, tak myslím si, že sú naozaj že jedni z mála, ktoré takéto niečo robia, pretože ak mám byť úprimná, nikoho iného som takto nezaregistrovala. A ono väčšinou, teda aspoň ja to mám tak zafixované, neviem či aj vy, dajte mi vedieť dole v komentároch, že to prírodná kozmetika proste nemáva až také účinky a nemá až takú výkonnosť ako tá, povedzme, chemická alebo tá klasická, ktorú poznáme, či už z drogérie, či už z parfumérie, takže ja mám teda prevažne takúto skúsenosť. Keďže tie pery nechcem mať takéto, mám tu dve takéto krásne miniatúrky. Toto je strašne zlaté. A mám tu dva vlastne tieto Maracuja Juicy Lips, ale jeden je plump a druhý je ten Juicy Lip, klasicky. Obidva sú v rovnakom odtieni, tak ja si nanesiem teda tento plump. No a už som celá upatlaná od všetkého, ale tento som už skúšala teraz ráno. Tak to vyzerá. Je to taká naozaj juicy textúra. Oh, asi som na ňo moc tlačila. Chudáčika. Oh jej! To som presne chcela s týmto rúžom spraviť. Yes, takéto momenty milujem vo svojom živote. No dobré, ale na perách vyzerá naozaj veľmi pekne. Pekne si ho zavriem a odložím. No, ale na tých perách vyzerá fakt výborne. To sa mi veľmi páči. A tento taký jemne štipká, ale naozaj úplne jemnúčko, takže super. No a dám si teda tento ikonický shape tape, ale akože ako pozerám, tak je mám tak vyhladené a proste veľmi pekne už schované to očné okolie, že v podstate ho ani nepotrebujem, iba vyslovene naozaj túto. Takže si najprv vykorektorujeme oči a potom si ja tu furt do niečoho trieskam. Takže si najprv dám korektor, aby som si zrušila diskoloráciu. A potom si tie oči presvetlím. Tento korektor je naozaj preslavený tým, že schová všetky vaše neduhy a všetky vaše neresti, takže myslím si, že ten si nemusíme predstavovať. Naozaj vyzmizikuje všetko. No ale ja ešte použijem tento NARS Creamy Concealer, keďže si chcem trošičku presvetliť oči. Ale naozaj len úplne minimálne. A akože ja som neprišla napríklad na hype tomuto concealeru, tomuto korektoru od NARSu, pretože všetci ho veľmi chvália, ale ja teda musím povedať, že ja som ten prípad, ktorému nesedol, pretože podľa mňa je oveľa hutnejší ako napríklad ten Tarte a menej zakrie, takže za mňa tento korektor akože nemusí mať vo svojej zbierke. OK, čiže mali by sme základ. A teraz prichádzajú na rad dva krémové produkty. A to konkrétne krémový bronzer a krémová lícenka. Ja som tieto produkty videla už u mami asi, ja neviem, pol roka dozadu, alebo možno aj dlhšie, možno už je to aj vyše roka. A ide teda o produkty z kolekcie Sea Breeze. No a nebudeme to okecávať, pretože takto vyzerajú swatche, naozaj veľmi príjemné farby, veľmi decentné a jemné, takže poďme na to. Idem teda najprv do bronzera. Viete, že ja som na tieto krémové produkty. Čo sa týka konzistencie, tak sú také kľskejšie ako napríklad Chanel. Chanel je taký dosť tuhší oproti tomu, to by som povedala. Ale zase toto vyzerá veľmi prirodzene na tej pleti.
OK, to sa mi dosť páči. Viem, že tati napríklad tieto produkty úplne že ohejtovala, ale tati má, myslím, že zmiešanú pleť. A ja ako som suchá, tak mne sa to veľmi páči. A myslím si, že aj mama je suchý typ, sa mi zdá. No dobre, a poďme na lícenku. Tá má naozaj veľmi pekný taký neutrálny oteň. Ja neviem, že či teda mali rôzne otiene, ale ten bronzer mám teda v oteni Breezy a lícenka je v oteni Pink Sky. Takže poďme do nej. Inak mám takéto štece od Eco Tools. Nové, tak uvidíme, čo to spraví. Či to nie je práve fail? No, dobre to bude. Inak to tak pekne ladí k tomu. Všimáte? To je krásne. Jej, no. Trošku mi pustil chlup ten štetec, ale nevadí. Aj do tej licenky mi trošku pustil chlupy. Škoda. Ale teda musím povedať hneď takto z rána, že sa mi to strašne páči. Veľmi prirodzený šín. Veľmi pekne to vyzerá na tej pokožke. Naozaj tá moja pleť doslova že žiari, ako ja chápem, že ešte nie je zapudrovaná, hej, ale tieto dva produkty sa mi veľmi páčia. Dobre, and now hit or miss, pudrovanie. Celkom sa obávam, mám tu dve možnosti, a to tento sypký transparentný púder Smooth Operator, veľmi pekný luxusný obal to má. A čo ma prekvapilo, už som odstránila teda stoper a tu sú normálne, že iba dve dierky. Neviem, ako to z toho pôjde, ale tak vyskúšame si to. OK, ide to z toho v pohode. No ale potom tu mám ešte druhú možnosť a to je tento produkt. Je to teda Amazonian Clay Powder Foundation, Blurring Powder Foundation. Ten obal je krásny, ale pokiaľ ma sledujete na Instagrame, tak viete, že mne konkrétne prišiel takto, hej. Ja nehovorím, ono sa to môže stať, ale pri produkte, ktorý stojí 30-40 eur, by sa to nemalo stávať. Jednoducho nie. Takže toto ma celkom tak sklamalo. Inak, čo sa mi páči, je, že vlastne zvlášť máte labutienku takto zabalenú. Je celkom príjemná tá labutienka, ale ja to moc nemám rada, ja to nepoužívam. Ja som proste štetca. Takže vyskúšame si na polku ten a na polku ten. Môžeme aj tak, nie? Takže idem najprv do toho blurring primer, blurring powderu. Oni obidva sú vlastne blurring. Takže by mali robiť v podstate tú istú robotu. Až na to, že tento má teda aj pigmentáciu. Teda aj na tie krémové kontúry. Uvidíme, že či ich neschová. Ale tak ľahšie. Akože vidíte to, ako ma zmatnil. Zmatnil ma teda poriadne. Nie je to zlé, ale pocitovo to dosť cítim na tej pleti. Aj tie pory úplne nie sú nejak extrémne vyhladené. Nie. Ideme skúsiť ten druhý. Kamoš, vkladám do teba veľké nádeje. Najprv si tu upravím korektor, nech si nezapudrujem zavráskavený ten korektor. Tak toto je úplne iný efekt. Akože toto je naozaj blur efekt, no pri tých sypkých púdroch to proste tak je. No. Pokiaľ chcete naozaj vyhladený efekt, tak tie sypké púdre vám to zabezpečia skôr ako tie zatonované, no. Vidíte to? Že tuto mám normálne že hladku tú pleť. A tuto mám trošičku pory, takže ja si ešte pridám teda toho naozaj blurring powderu. A už si pripadám strašne prepudrovaná. OK, čo sa týka týchto púdrov, tak podľa mňa obidva sú dosť také hutné, by som povedala. Poďme na ďalší produkt a na ten sa veľmi teším a to je tento bronzer. Amazonian Clay Waterproof Bronzer. Má naozaj prekrásny obal. Ten obal sa mi strašne páči. No a obsahuje aj také dosť trblietky, podľa mňa. Ale to viete, že ja môžem, takže ja s tým nemám žiaden problém. Idem s takýmto preciznejším štecom, keďže je to miniatúra. No a toto je bronzer so studeným studeným podtonom. Akože brutálne. Na mňa moc studený.
Ja by som to ani nenazvala, že bronzer, ale skôr konturovací púder s trblietkami. Ja hovorím, že sa mi to nepáči. Asi sa mi to aj páči, ale bronzer si predstavujem proste teplý. Neviem, som zaprdnutá. OK, a ja ho mám v odtieni inak Park Ave Princess. To je, myslím si, že ten tmavší. Ale nie som si istá. No dobre, obočie si spravím mimo kameru, pretože to mám, nemám tart. Ani neviem, či niečo majú na obočie. A to si spravím teda mimo kameru a hneď som späť. Dobre, aj som si vás priblížila, pretože ideme na oči a budem používať túto Tartalet Baby Bloom paletku. To je také niečo cute. Obsahuje teda 6 takýchto odtieňov, ale tak myslím si, že v takýchto týchto miniatúrach dávajú to najlepšie, čo majú, keďže chcú tých ľudí nalákať všakže na tieto vecičky. Takže poďme si ju vyskúšať. Toto je 6 odtieňov, takže to si môžeme aj osvočovať. Čo sa týka tej paletky, tak ja som Tarte vôbec ešte neskúšala a teraz, ako som ju svočovala, tak tieto dva odtiene boli dosť tvrdo zapečené, čo ma tak mierne šokovalo, pretože som očakávala asi niečo lepšie asi. Ale nebudeme ju odsudzovať hneď dopredu, takže beriem si tento taký studený odtieň a je to odtieň Camellia. Inak akože má to aj zrkadielko, čo je fajn, pretože a toto je taká, povedzme, že cestovná paletka, keď si niekam beriete na cesty, tak chcete mať asi zrkadielko, aj keď sa to ťažšie recykluje. No a tento odtieň vlastne už ani nemám čím rozmazať, takže musím ísť dosť opatrne. Dobre, keďže nemám čím rozmazávať, vezmem si čistý štítec a prebehnem si okraje. Tu mám normálne už také dlhé chlpy na obočí, že sa mi strapatia. Lebo som si dala dneska fakt slabý fixačný gel. A je to sranda, no? Dobre, čo teraz? Ja nechcem tú rúžovú na oko. Chcem rúžovú na oko? Neviem, keď ja to fakt nemám rada. Mne sa veľmi páči tento odtieň Dahlia, pretože to je taký matný s trblietkami, ale nie je moc vidieť tie trblietky, čo má táty tú paletku, kde má vlastne túto formulu tieňu, tak ten je oveľa lepší. Ale zase budem robiť zlatú nudnú klasiku. No, ja tu nemám moc na výber, takže idem týmto najsvetlejším do vnútorného kutika a uvidím, kam sa uberiem. To je celkom ok. To sa mi páči. Dám si ten hnedý alebo rúžový. Dám si ten hnedý predsa len, takže idem do toho odtieňa Dahlia a nanesiem si ho na celé. Práve mi brutálne opadol. To je štetec z prírodných štetín, čiže on veľmi dobre chytá takéto tiene. Aj kriedové, aj metalické. Tu na tejto strane oka neviem, čo som si vytvorila. Tu je to takú slzu smerom dole, vidíte to? No to nechceme, takže ideme to tu krysnúť. No a chcel som to hore nechať v podstate matné, že dole si dám metalickú hnedu. Ale spravím to tak. Idem teda do odtieňa Gardenia. Ten začnem nanášať od vonkajšieho kutika a uvidím, ako sa mi to páči. OK, to sa mi páči. Dobre, a idem ešte aj do toho zlatého odtieňa Marigold. Zaujímavé názvy. Všetky tuším poznáme. Dahlia je licenka v Eveline. Marigold je paletka od Profusion. OK, a ešte si vezmem tento odtieň Camellia rúžový a prebehnem si túto tú hranu medzi tými dvoma tieňmi. A ešte si vezmem tento blendovací čistý a prebehnem si to celé. Tak. A mám niečo brutálne napadané v oku. A úplne mi z tohoto oko slzí. Preberiem si ceruzky od Eveline a túto šampáň si nanesiem do vnútornej vodnej linky. No dobre. Oči by som už nechala asi takto. Rozmýšľam, či si ešte dám hnedu, ale dám si hnedu ceruzku. Normálne takto akože ako linku, ale iba takú, niekde som to videla, že sedlácku. Iba takto si to tu povytiahnem.
Pretože tým, ako mi slzí to oko, tak si musím dať niečo, na čo sa môžem spoľahnúť a tieto ceruzky od Eveline mi držia naozaj všetko. No a poďme na maskaru. Mám tu dve tartaletku, čo je teda tubing maskara. A potom tu mám Maneater, tak nejak, tú čiernu. Tieto dve. A ukážem si kefky. Táto Maneater má takúto veľkú plastovú. Inak táto miniatúra je taká heglava, tak neviem, či je originál. A táto Tartalette má takú... No tieto tubing maskery majú všetky takéto kefky. Aj Sky High, aj tá Out Hourglass. Takže idem na jedno oko touto tubing maskerou. A tá má naozaj veľmi pekný efekt. To sa mi, že mega páči. Poďme na tú druhú stranu. Akože fajn, ale v tej jednej vrstve táto tubing je brutál. Táto druhá sa mi až tak nepáči, ako tá tubing maskara. Túto si kúpim aj vo veľkej verzii. Predtým teda, než sa pustíme do zhrnutia produktov, by som chcela oznámiť teda pár vecí. Prvá vec je teda, že už teraz sú známe víťazky z Bell súťaže. Myslím, že všetky na to čakáte. Ja to robím takým štýlom, že vám odpíšem na komentár, kde vás vyzvem, aby ste mi napísali mail vlastne so svojimi kontaktnými informáciami. Takto to u mňa funguje, nevyhlasujem vás takto verejne, pretože viem, že nie každý to má rád, takže ja to rešpektujem a robím to teda takto. Druhá vec je, že teda, ako ste si mohli všimnúť, tak trošku som si pozmenila pozadie, pretože ja to robím aj doma, že nevydržím dlho sa pozerať na jednu vec a teda chcem sa vás opýtať, že ako sa vám na toto pozeralo, či je to príjemné a či to takto môže ostať. A tretia vec, ktorú by som s vami chcela prebrať, bude aj štvrtá, asi. Tretia vec, ktorú by som s vami chcela prebrať je, že najbližšie video by som chcela točiť teda to behind the scenes YouTube, to znamená, že môžete mi po toto video napísať nejaké vaše otázky, čo vás zaujíma ohľadom mojej tvorby, ohľadom toho, ako čo robím a tak ďalej, takže kľudne mi píšte otázky po toto video a dáme si tam aj takú miernu ohováračku. No a posledná vec, ktorá vám určite celé video vŕta v hlave a možno ste si to ani nevšimli, ja neviem. Ale teda, priznám sa, rovno takto bez mučenia, bola som na výplni pier a dala som si vlastne zväčšiť vrchnú peru. Tak aj to sa vás chcem opýtať, že čo si o tom myslíte a či sa vám to páči. Ja musím priznať, že som sa toho strašne bála, pretože ja neznášam ihly, neznášam bolesť. A strašne som sa bála, že to bude strašne bolieť a že potom budem vyzerať hrozne, ale ja si myslím, že to vyzerá naozaj veľmi prirodzene. Veď posúďte sami. No a som s tým naozaj spokojná, takže pokiaľ sa vám to nepáči, nehovorím, že nechajte si to pre seba, ale ja si myslím, že to nie je nič dramatické ani nič extrémne výrazné, ale chcela som k vám byť úprimná a to ja robím, takže áno, ak ste si kladli celé toto video, túto otázku, tak áno, bola som na výplni pier. No a teraz by sme mali všetky tie ťažiska za sebou a poďme na zhrnutie produktov. Začnem pekne po poriadku, a teda bázou Base Tape. Ja si myslím, že táto báza je výborná. Plánujem si ju kúpiť aj vo veľkej verzii, pretože je naozaj krémová, extrémne hydratačná, navyše krásne kokosovo vonia a nemám tej báze čo vytknúť. Čo sa týka týchto dvoch make-upov, tak tento som naozaj vyskúšala len tak, že nechcem ho ohodnotiť, ale na mňa bol dosť hutný a pravdepodobne som si ho aj dala veľa, takže aj to môže byť problém, ale mne sa moc tento make-up takto na takú prvú nepáčil. Počkám, kým trošku vyblednem a potom ho ešte otestujem určite. A čo sa týka tohto, tak ten sa mi veľmi páči na pleti. Naozaj, ten zakrie všetko. Toto je naozaj vyššie krytie, by som povedala. A nič iné som od toho popravde neočakávala. Čo sa tuto mám niečo spadnuté pod okom, nič mi nehovoríte. Čo sa ale tohto make-upu týka, tak nezaradila by som ho medzi moje úplne, že najobľúbenejšie make-upy, pretože je to jeden z tých make-upov, ktorý je naozaj vidieť a je vhodný na kameru, je vhodný na fotenie, ale do takého bežného života je naozaj dosť hutný.
Čo sa týka korektora, dnes sme ho síce moc nepoužili, ale ja už som ho predtým testovala a naozaj je to jeden z najlepších korektorov, ktorý má naozaj vysoké krytie, ktoré som vyskúšala, ale je taký citeľnejší a hutnejší. Ja mám radšej osobne tú hudu, ten fall filter, ale tento je naozaj veľmi dobrý a pokiaľ ho doma máte, určite ho nevyhadzujte, pretože je výborný, ale ten huda mám radšej. Ak mám byť uprímna, tak najnadšenejšia som z týchto dvoch produktov, pretože toto mi úplne že sadlo. Myslím si, že to vyzerá naozaj veľmi, veľmi prirodzene. Trošičku mi dnes chýbajú tie líčka, tým, že som ich zapudrovala ešte, tak trošku stratili tú svoju intenzitu a nejak som si zabudla objednať lícenku. Takže ja si potom doplním nejakú lícenku, ale čo sa týka týchto dvoch produktov, tak za mňa sú super. Sú to teda Tarte Sea Breezy Cream Blush a Cream Bronzer. Naozaj oba tieto produkty majú veľmi neutrálnu farbu, čiže podľa mňa budú sedieť naozaj každému. Ako som nadšená z toho obalu, tak nie som nadšená z toho výkonu toho púdru, pretože je strašne cítiť na tej pleti. A v podstate ani jeden z týchto púdrov mi nesedol, čo ma teda naozaj veľmi mrzí, ale ja poznám oveľa lepšie púdre a možno aj za nižšiu cenu, ako sú tieto. Ale keby som mala zostať v takom high-ende, tak podľa mňa lepší ako toto je určite NARS Light Reflecting Powder. No a lepšie ako toto je už aj obyčajný MAC Fix Studio Fix, takže toto má síce krásny obal, ale navyše ten produkt dotiaľ vypadáva a toto ma extrémne sklamalo. Ďalší produkt, ktorý nie je márny, je tento bronzer Amazonian Clay. Naozaj má krásny obal. Je to veľmi studený bronzer, čiže pokiaľ máte tento problém, že sú vám všetky bronzery tmavé, vyskúšajte Tarte. Ja mám pocit, že toto, akože týmto vyplnili dieru na trhu, že proste vytvorili studený bronzer. Fakt je veľmi pekný na tej pleti, tie trplietky vôbec nie sú tak vidieť reálne na tom svetle, takže nikde sa netrbliecem. Nemám žiadne na tvári chunky glitre, takže to robí naozaj len veľmi pekný, zdravý šín. Takže toto tiež stojí za zváženie. Čo sa týka paletky od Tarte, neviem, či sa chcem k tomu vyjadriť, pretože ja mám naozaj len túto miniatúrnu verziu, ale konkrétne týchto 6 tieňov, akože nič moc. Naozaj neviem, kde sa stala chyba, ale toto je za mňa také, že priemerná drogerka. Čo sa týka maskár, tak obi dve sú fajn, ale ja si určite kúpim túto. Takže ak vám táto informácia pomohla vo výbere, táto Tubic maskara je geniálna. Toto je 10-krát lepšie ako Sky High a úplne by som povedala, že je to úroveň Hourglass. No a ako posledný produkt mám tieto malinké balzamiky Maracuyan Lips. Inak takto mi to pripomína pomady od Astrid, pamätáte si ich? Také maličké. Jasné, mám to v miniatúre, tie produkty vyzerajú v reálii trošku inak. A ja tu mám teda obidve verzie, aj teda ten lip lamp, aj ten klasický Maracuyan Juicy Lip. Obidva produkty sú veľmi príjemné, naozaj ten lesk na tých perách je fakt krásny, proste prirodzené sú tie pery. Je to extrémne komfortné, naozaj akože na taký bežný deň, proste kedy nechcete riešiť kontúrku rúž, tak toto je super produkt a určite si kúpim aj vo veľkej verzii. Tak toto by už pre dnešné video bolo všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, napíšte mi dole do komentára všetky odpovede na všetky otázky, ktoré som vám dnes položila. Ja sa budem naozaj veľmi tešiť na vaše odpovede. A samozrejme aj na tie otázky ohľadne YouTube, čo vás zaujíma. No a ešte by som vás veľmi rada pekne poprosila, ak vás bavia moje videá a baví vás moja tvorba. To najviac, čo môžete pre mňa spraviť je, že si zakliknete to odberové tlačítko, subscribe alebo odoberať, zapnite si zvonček, aby vám neuniklo žiadne moje ďalšie video. No a ja sa na vás teším pri tom ďalšom. Čaute!